Idu? Just move like I'll get it from you. Pomocou od nadácie Orange a pomocou našej triednej najlepšej a pomocou celej 4. AT by sme vám chceli týmto súrodenciem Dronovci darovať darček. Môžete mi ho dať, ja budem plakať. To je najlepší spolužiak. Ja už som chcel poďakovať za krásny stieľ, ktorý som spravila a za všetky problémy, ktoré jej stvárali, neospravedlnené hodiny, úteky. Musím poďakovať. Ďakujem. Môžete to rozbaviť? Trhať. Kto nevidí? Je to vysávač, asi 51. Je tam všetko, je tam tepovanie, je tam vysávanie za clom, je tam proste všetko. Ďakujem. Journey. Today, tomorrow on the flashlight tourney. I send you made of gold, passionate soul. Time to forgive and never forget. Together, wherever in a golden jet set. Landing on the shore or a lake. And what I give is what I take. Over the green, my thought runs so free. Straight as an arrow and strong as a tree. I've got roots growing down the water. Stepping alibi and really doesn't matter. Across the river.